Dobrý deň, priatelia. Predstavte si večer v Bratislave, kde Andrea, mladá žena, si objedná taxík cez Bolt, cez mobil, z Bory na Račanské Mýto. Bežná cesta, no zrazu sa ocitne na diaľnici k rakúskej hranici. Vystrašená teda uteká z auta, lebo si myslí, že ju unášajú. Polícia toto označila za jazykové nedorozumenie, no a Bolt zvalil vinu na GPS-ku. Viete, toto nie je len o jednej pomilenej jazde. Je to obraz napätia, ktoré v Bratislave postupne narastá. Tradiční taxikári sa už roky sťažujú, že vodiči z aplikácií neovládajú ani slovenčinu, ani naše ulice. No a bohužiaľ, nie sú to len reči. Minulý rok v marci dostal pasažier ranu do tvare. V decembri 2023 obvinili vodiča z pokusu o znásilnenie. No a v Košiciach púšťali v taxíku nevhodné videá. Po celom internete sa ľudia sťažujú na takých vodičov, ktorí nepoznajú ulice a spoliehajú sa len na GPS-ku alebo navigáciu. Vedie to minimálne k zmätkom alebo aj k takým nebezpečným situáciám, o ktorých sme hovorili skôr. Od januára 2025 síce všetky taxíky musia mať slovenské značky, aby sme zastavili neregulovaných šoférov. No pomohlo to alebo pomôže to vyriešiť problém? Na druhej strane ruku na srdce. Aplikácie ako Bolt priniesli revolúciu. Pamätáte si časy, keď vás krátka jazda v Bratislave stala desiatky eur, že? Dnes je taxi cez mobilnú aplikáciu dostupné, prehľadné, pohodlné, no ale ak vodič nerozumie, kam chcete ísť, alebo nepozná mesto, môže tu skončiť zmätkom. Alebo aj horšie. Mnohí vodiči sú cudzinci, ktorí robia, čo môžu, no v konkurenčnom boji to vedie k situáciám, ktoré nikto z nás nechce ani len zažiť, ani si len predstaviť. Kto z toho profituje? Bolt berie provízie, deleguje zodpovednosť na iných, asociácia taxikárov žiada prísnejšie kontroly, ministerstvo nám sľubuje nové pravidlá. No, myslím si, že bez lepšieho overovania vodičov, bez jazykových testov a férových cien sme to zase len my cestujúci, ktorí zostávame v pasci, v aute, ktoré ide tam, kam my nechceme. Celý môj komentár a názor, ako môžeme urobiť jazdy taxíkom bezpečnejšie, no a nie len v Bratislave, nájdete na www.sita.sk. Link je dolu v popise, prečítajte si ho, napíšte mi, čo si o tom myslíte. Ďakujem a teším sa na vaše postrehy. Pekný deň všetkým.